Ľudkovci, Unboxing! spravíme si dneska unboxing. Pozrite sa, čo táto gazdina zase objednala, koľko materiálu. Veľa. Tak ideme vám to takto odprezentovať, aby ste vedeli, že tieto brutálne denníčky, čo ona pre vás vyrába, tak vlastne z čoho to vyrába, že objednávame takéto kúsky kože, že to není sú celé flaky a že všetky tieto denníky, ktoré táto žena vyrába, sú jedinečné presne týmto, že keď si objednáte u nás nejaký denník, tak bude z kože, ktorá sa už nemusí nikdy opakovať a myslím si, že ani nebude, lebo každá tá koža je inak činená, je z úplne inej krajiny, je od inej firmy, z inej fabriky a týmto chceme vlastne to takto robiť, že týmto buď sa my odlíšime od všetkých firiem, ktoré robia tieto zápisníky, že u nás ten zápisník, ktorý budete mať, tak nikto druhý pravdepodobne nebude mať taký zápisník, alebo z takejto kože vyjde tých zápisníkov pár, takže niekto na svete asi bude, ale úplne rovnaké asi nebudú, keď dáme dokopy to zdobenie a nejakú personalizáciu, takže vlastne každý ten denník je absolútne jedinečný. Čo máme vysondované, že nerobí nikto. Takže poďme na to. Takže poďme si pozrieť, aké farby sme si teraz zaobstarali. Takže máme čo je hnedá? Takúto hnedú, takú... Zase je to taký zaujímavý odtieň, taký skôr prírodzený, taká pekná hnedá. Táto medová farba je brutálna. Toto je taká okrovo, žlto, medová, krásna. Ono sranda je, že tie kože niektoré robia také zvláštne symboly, také, že každá koža je vlastne úplne iná. Niektorá je lesklá, niektorá je matná. Toto je vlastne ale zelená. Toto je zelená, že? To vieme z tej vnútornej strany. Áno, ono to na tej kamere ináč úplne podľa mňa není vidno, že niekto by povedal, že to je hnedé alebo čierne. Je to tmavá zelená. Je to veľmi tmavá zelená. Taká dark tmavá zelená a tá robí takéto, podľa toho ako sa zohne. No. Ako sa zohne, tak vie ten také prirodzené opotrebenie bude Áno. ukazovať. Zelená. Toto je taká hnedofialová, ak by som povedala. Takže v tejto strane, možno tá farba bude skôr vidno z Je tejto hnedá, strany. ale takto od pohľadu je taká... Skúsime toto svetlo zhasnúť. Ale je to hnedá, je to tmavo Či hnedá. to bude lepšie takto. Je to hnedá, no, ale taká pastelová, taká zaujímavá. Žltá. Žltá, ľudia, žltá. Krásna aj z tejto strany. Krásna žltá. Táto je veľmi nádherná a tejto je veľa. Táto je taký väčší kus. To je taký väčší flak. Kto má rád žltú, Ó. toto je neskutočná farba. Akože volá sa, že čerešňová. Vnútra. Je to taká zvláštna rúžová. Ale je to taká krásna rúžová, veľmi taká, jak by som to nazvala? Taká púdrová, taká jemná. Tmavo rúžová. Toto normálne vyzerá ako latex. To je zaujímavé. Je Toto, to lesklé. není to igelит, ľudia, vyzerá to na kamere jak igelit. A Je to pravá koža. Z tejto neviem, či sme úplne nadšení. Nie je to jak igelit, no. Aj má také Mám taký dojem, že táto je chromovo činená, že oni sú rastlino činené, tých je väčšina. Taká, že sa musí asi nejako vyleštiť. Hej, taká zvláštna, no. Táto Možno ju použijeme na niečo iné. Zelená. Krásna zelená, úplne nádherná. Je taká trávniková. Aj tiež taká, je hrubá, ale je mäkšia. Áno, že je hrubá, 1,5 mm zhruba. Toto Musíme to všetko máme povedať. teraz už hrubšie kože, nie sú tenké. Toto je čierna, negra, matná. Aj čierna matná. Taká príjemná na dotyk. Áno, taká hladúčka. No a potom ešte je tu ďalšia hnedá. A to je všetko. Tá je tiež taký väčší kus a tá je mierne lesklá a má tiež také prirodzené opotrebenie, keď sa zohne. Áno, keď sa zohne, tak sa tak vrásni. Tak keď sa zohne, tak je taká... Áno. Ale veľmi pekná farba. Taká zase... Toto je taká klasická, ne? Taká klasická hnedá. A z druhej strany takáto. Taká čokoládová. Tak,
Ideme na to. Tak toto máme materiály, ľudkovci, a onedlho pribudnú aj nejaké tie personalizované, alebo stroje na personalizáciu. Že budeme vám tam vedieť laserovať rôzne logá, hocičo. Veď uvidíte sami, keď to všetko podochádza, čo táto gazdinka si všetko zaobstarala a naobjednávala. A uvidíte, čo z toho prívesky, vie rôzne robiť. všelijaké krásne vecičky. Takže bude to super! Teším sa na to.